Je to moja prvá fanúšička, balík mi poslala na fanúšika. Som veľmi rád, je to aj prvý unboxing, čiže je to od fanúšičky Mimon TV. Dobre, takže som zvedavý, čo to bude. Takže ideme na to. Takže ideme na rozbalenie. Takže tu otvoriť. Takže tu otvoriť. Dobre. To nevadí. Počkať. Aha, už to vidím. Aha. Je to pekný náramok. Trojku, no. Takto. Náramok. Nejaký pekný prívesok. A jeden dopis. A obrázok. Ďalšie gumičky. Wow. A je tu aj obrázok. Je tu napísané Oreo, je tu nejaký poník a tu píše neviem kresliť. Ale fakt. Je to veľmi pekné. Je to veľmi krásny obrázok. Že neviem kresliť, takže ďakujem ti veľmi za to. A teraz ideme na ten opis. Ahoj. Sapudžu. Čakaj. Čo tu píše? Ahoj, som ráda, že si s tebou môžem poslať balík. Aha, dobre. Takže, ahoj, som rada, že si s tebou môžem poslať balík. V balíčku máš blablabla. To sme videli. A samé kravinky. Nevie, čo už poslať, tak sa maj fantastický. Sorry za škrabopis. A chyby. Takže ešte raz. Ahoj, som rada, že ti môžem poslať balík. V balíčku máš blablabla a samé kravinky. Neviem, čo už mám poslať, tak sa maj fantastický. Sorry za chyby a škrabopis. Sorry za škrabopis a chyby. Takže bol tam celkom pekný balík. Takže ďakujem ti veľmi, Soni, za tento pekný balíček. Nechám si ho na pamiatku na svojich prvých balíkov. Takže veľmi ti ďakujem. A teraz spolu majte sa fantasticky!